Priatelia, pekný deň želám. Dnes máme 27.11. je pondelok. Ja som dal variť šunku v týchto formách. Ideme si otvoriť šunčičku a uvidíme, ako to vyzerá. Urobíme nárez. Bravčová šunka bez chemie, vylejem vodu z toho, zostala tam voda a trošku rôsolu, čiže mám tu šunku. Fólia sa používa preto, aby sa to dalo vytiahnuť z tej formy. Krásna vôňa, nádherná vôňa. Výsledok. Budem sa snažiť odkrojiť úplne tenučký plátok. Priesvitný plátok. Priatelia, ako volakedy. Ako volakedy. Žiadna chémia, iba obyčajná soľ. Pardon, neobyčajne, ja dávam keľskú soľ, šedú keľskú morskú soľ, ktorá je najlepšia, ktorá má 82 minerálov. Tá šunka je famózna. Vidíte, jak to vyzerá. Úžasné. Je to stehienko, je fantastická. Ja ju pôjdem vakuovo zabaliť, pretože mám takúto profesionálnu komorovú vakuovačku. Vyťahnem aj druhú šunku. Pada z tej šunky rôsol a táto šunka, túto som urobil aj s tukom, aby tam bola tuková vrstva, čiže dva kusy som dal protilahlo. Tu je koža a dva kusy protilahlo k sebe a pozrieme sa na ten nárez, pretože tuk je nositeľom chuti a obzvlášť živočíšne tuky, ktoré patria do nás, do nášho tela, nie tie priemyselne spracované rastlinné oleje, na ktorých vyprážate. Pozrite sa na to. Vôbec sa nerozpadá nič, je pevná. S keľskou morskou solou táto šunčička aj s tukom, takto to vyzerá. Toto je balada. Toto je presne to, čo ľudia potrebujú. No, chcem vás upozorniť, pretože za 2 týždne som spracoval už 4 prasiatka a v mojej kapacite už nie je viacej, alebo teda respektíve nie je väčšie množstvo možné. Ak budete chcieť takúto šunku si objednať a konzumovať, tak nech sa páči veselafarma.sk a
odber v Bratislave a kto bude mať záujem, tak kľudne do 5. decembra budem ešte brať objednávky, pretože už ďalej spracovávanie alebo teda vyzretie mäsa nie je možné, lebo to mäso nechávam vyzrieť minimálne 15 dní. Čiže ak máte záujem o niečo takéto maxi kvalitné a luxusné a chcete si pochutiť a rozmaznávať svoje chuťové kanáliky, tak urobte tak už teraz, pretože odber je možný v Bratislave, v hoteli Bratislava na Severiniho 9. Máte to všetko na stránke veselafarma.sk. Tento a budúci týždeň budem robiť klobásky, luxusné klobásky z vyzretého mäsa a to uvidíte, čo to je. To je proste úplne niečo iné a ešte vám niečo ukážem. A dobre sa teraz pozrite, čo vám ukážem. Toto je tá istá šunka ako táto, čo som odbalil v celku, hej, ako celý kvádriček, tak tu je tá istá aj s rôsolom, ktorý je samozrejme stuhnutý a je fantastický, pretože to k tej šunke patrí. Ja si to pamätám od detstva, miloval som aj ten rôsol, čiže aj takáto šunčička je k dostatiu a teraz sa na to pozerajte. Toto ste v živote nejedli a to vám hovorím ja, že nikto z vás to ani nechutnal. Pozrite na ten dátum. 8.11. zabalené, to sú rebra, dokonale už vyzreté, minimálne 20% vody je fuč, čiže toto keď si pripravíte, tak toto je nebičko v papulke, pretože to je úplne niečo iné, pretože je to obzvlášť chutné a toto je úplne totálne bez chemie. A teraz vám ukážem úplný skvost. Toto je bravčové stehno a pozrite sa na ten dátum. Na dátume máte 28.10.2023. Toto mäso zrelo od 28.10. Dnes máme 27.11. Toto mäso má celý mesiac a nie je vôbec pokazené, pretože je v špeciálnych zrecích sáčkoch, dvojvrstvových a toto je niečo úžasné. Budeme si pripravovať aj toto mäsko, ktoré má mesiac, aby ste videli. A toto sa dostane naozaj len k labužníkom, ktorí si uvedomia, že zdravie majú len jedno. Jedenkrát denne poriadny steak alebo mäsko z takéhoto, alebo takéto mäsko, takto vyzreté, tak nič v živote viac nepotrebujete. Ja si dávam včelí pel, šindeleho minerály, takéto mäsko, mlieko už si budeme kupovať nepasterizované surové mlieko a vajíčka domáce, biovajcia. Nič človek nepotrebuje. Prosperuje jeho zdravie. Ja hovorím jedno, radšej byť mierne pribratý a zdravý ako chudý a chorý. Ale to platí všeobecne. Buďme zdraví a dajme sa všetci do poriadku, aby naše tela prosperovali. Jedna z ciest je presne konzumovať zdravšie potraviny, dať sa na tú stravu, že radšej 3-4 krát denne, ale poriadne, nič chemické, bezchemická poživeň alebo strava a je to úplne uňotutý.